Nielenže si Japonci pamätajú staré dobré časy efektívneho filmového remesla, kde nie každý druhý vrcholový manažer musí odísť s novou jachtou, oni ho dokážu aj zreplikovať. Godzilla Minus One je katastrofický film s najznámejším monštrom, ktoré strieborné plátna poznajú a som si istý, že väčšina z vás už o ďalšiu radioaktívnu jaštericu vlastne ani nestojí. Predsa len za posledných 15 rokov bola Godzilla prostituovaná filmami viac ako Batman a Superman dohromady. Lenže táto Godzilla neprichádza z Hollywoodu, ale z fabriky, kde ju vymysleli, japonského toho. A neprichádza na prázdno. Japonci svoje monštrum vracajú ku koreňom, kde nie je antihrdinom ani nebojuje proti iným kaiju. Je to presne tá ničivá sila, ako ju v roku 1954 vymysleli. Veľký radioaktívny jašter, ktorý je alegóriou na koniec druhej svetovej a zhodenie atomových bomb. A tak sa aj dej filmu odohráva presne v tomto čase. Vojna sa skončila a zdevastované Japonsko je na bode 0 a snaží sa postaviť na nohy. Lenže príroda a pár jadrových testov k tomu majú čo povedať a prerastená jašterica veľkosti mrakodrapu zakusne pár krížnikov a prehlási Tokio za svoje nové teritorium. V rámci rekreácie v okolí Bikini Atol nasiakla plutónium a teraz na počkanie pluje atómové hríby a regeneruje ako Wolverine.